Čo je tu ešte nové? Možno nové štúdio? Je tam zmena? Páči sa ti viac? Nové štúdio je tiež, áno, samozrejme. Je to taký príjemná zmena. Naozaj ten vizuál toho štúdia je iný. A v podstate sú tu možno aj nejaké nové... nový inventár, by som povedal, a aj nový šporák, je indukčný, naozaj veľmi rýchly, čiže aj toto by mohlo súťažiacim pomáhať v tom, pretože tá indukcia je naozaj o mnoho rýchlejšia ako tá elektrická platňa. No a rúry sú nové a taký celý ten taký novodobý zlat, by som povedal. No. Hodný roku 2019. Hodný roku 2019 na krásne štúdio v Varene.